Nesanitná skládka v Bačskom Petrovci má problém požiarov dlhotrvajúcich a permanentných. Znamená, dym z požiarov sa dostáva do dediny celé leto, od jary, lebo máme vysoké temperatúry celú jar, celé leto. Ľudia nemôžu si nechať otvorené okná cez noc, nemôžu sa slobodne vyspať, nemôžu na pokoj odísť do práce. Ten dym je plný škodlivých kancerogénnych látok, ktoré rôzne choroby zapríčiňujú, od dýchacích ciest, alergiou, po rôzne druhy kancerov, a ktoré sa akumulujú v našom tele deň čo deň. Zelený Petrovec najprv podniesli prihlášku inšpektorovi ochrane životného prostredia. Keďže sme nedostali odpoveď, vyzvali sme aj občanov, aby aj oni priamo do Belehradu zaslali prihlášky prostredníctvom mobilnej aplikácii G-React. Ďalej sme inštalovali 2 prístroje na meranie a monitoring kvality vzduchu v Bačskom Petrovci, aby sme aj na tento spôsob zodvihli povedomie o kvalite vzduchu, aký dýchame, respektíve nekvalite. V auguste sme spustili petíciu na trvalé riešenie tohto viacročného problému požiarov na Petrovskej skladke. A ona je teraz prístupnená aj v online forme. I keď iba jeden deň sme osobne zbierali podpisy, veľký záujem občanov, aj veľký počet občanov, ktorý podporil túto petíciu, nás vôbec neprekvapil. Cieľ petície je ukázať odpovedným orgánom, že tento problém Petrovčanov ozaj veľmi trápi. Edukácia, edukácia a edukácia. To je jediné, čo nám pomôže, lebo starším ľuďom nie je ťažko, že zmeníme zvyky, ale na mladých tam veľa môžeme pôsobiť s tým. Aj u starších to môže fungovať, ale hlavne učiť vysvetľovať pozitívne, negatívne trendy, ktoré sú v tomto, čo sa vlastne deje okolo nás. A druhá vec je tiež tá edukácia, ale v oblasti separovania a vlastne menej míňania a vytvárania toho odpadu. Nie ani toľko separovania, koľko rozmýšľať o tom, že čo produkujeme, aký odpad. A tretia vec je kontrolovanie skládky, čiže uzavretý priestor so strážnym človekom, ktorý bude mať zodpovednosť, bude na ňom a na obci vlastne, aby sa vedelo, kto a kedy tam ide a čo tam nosí. Zelený Petrovec sa snažia dať fokus na mladých ľudí a ich edukovať. Toto je primárny cieľ, aby vlastne sa nám v budúcnosti vrátilo toto, čo robíme, aby sa neopakovali tieto chyby. Veľkú spoluprácu máme so základnou školou Jančák v Bačskom Petrovci, kde máme výborne rozpracovaný systém, ďakujúc niektorým učiteľom, ktorí sa dlhodobo tomuto venujú. Čiže máme tam separovaný zber papiera, skla, plechoviek, všetkého. Deti sú motivované, majú aj odmeny za to, ale rozmýšľajú. A to je podstatné, že aby rozmýšľali, či vytvárajú ten odpad, či nie.